10 osobností a 2 kolektívy, ktoré zaznamenali v uplynulom roku výnimočné aktivity v oblasti pedagogiky, školstva, humanity, športu a kultúry, si prevzali cenu Pegasa v piatok v Michalovciach z rúk primátora. Slávnostný gala program sa tradične nesie pod názvom To najlepšie, čo v meste Michalovce máme. Mňa veľmi teší, že aj rok 2013 bol rokom, ktorom sme zaznamenali úspechy. Bol rokom, ktorom sme zaregistrovali, že boli ľudia, ktorí chceli pre iných ľudí čosi urobiť. A teda, že aj za rok 2013 bolo koho oceniť a bolo komu dať toho michalovského Pegasa. Výnimočné výsledky dosiahli športovci, veď byť na tých popredných svetových či európskych súťažiach a priniesť tam aj medaily je určite ocenenia hodné. A takisto veľkú radosť nám robia naše školy, naši pedagógovia, naše deti, ktoré sú naozaj veľmi šikovné. Všetky kategórie v Michalovciach sa snažia o to, aby naše mesto bolo pozitívne vnímané, minimálne v rámci Slovenska. Treba však povedať, že úspechy niektorých ocenených presiahli nielen hranice mesta, ale aj Slovenska. Príkladom môžu byť najmä naši športovci. Družstvo hádzaná rok Juventy hrajúce európsku súťaž, Ladislav Lechan, reprezentant v silovom trojboji, či naturálny kulturista Slavomír Prada. Najmladší z ocenených športovcov sa tiež má čím pochváliť. Mňa k tomu vlastne priviedol môj otec. Už v ranom veku som začal s karate. Potom som s tým prestal a po uvažení sme zistili, že by bola škoda to zanechať, tak som začal vlastne kickboxom a venujem sa tomu doteraz. Venujem sa tomu celkovo už 5 rokov. Sponzoruje nás aj mesto Michalovce, trénujeme na elektrotechnickej škole. Podmienky sú celkom dobré, máme dobrú telocvičňu, máme dobré vybavenie. A čo sa týka v porovnaní s tými špičkou svetovou alebo európskou, tak bohužiaľ sa to nedá porovnať, lebo tie podmienky sú trošku iné. Úplne z iného súdka je cena za najlepší publicistický príspevok v oblasti kvality práce, produkcie a života. Manažérske systémy, o ktorých prednáša Mikuláš Čolák, sú založené na princípe trvalého zlepšovania v rôznych oblastiach. Je to aj súčasť, dá sa povedať, spoločenskej zodpovednosti, starostlivosť o životné prostredie, starostlivosť o kvalitu, o bezpečnosť pri práci. A moja skúsenosť je taká, že firmy, ktoré tieto systémy uplatňujú, ktoré ich majú vlastne uplatnené, tak majú podstatne menej starosti s bezpečnosťou, s pokutami. Aj tak by som povedal, s týmito systémami robím už približne 16 rokov. Začali sme v Chemku a potom Mestský úrad v Michalovciach bol prvý na Slovensku, ktorý získal certifikát podľa ISO 9001. A je to aj o tom, o komunikácii, o správaní sa voči občanom, vidieť v občanovi nie stránku, ktorá sa otočí a ide sa ďalej, ale váženého klienta. Ak vás zaujíma, kto ďalší a za čo získal ocenenie čin roka 2013, pozrite si náš bonus po športových správach, v ktorom prinášame obrazový strihový profil všetkých držiteľov michalovského Pegasa. Zároveň počas celého týždňa vždy o 14. hodine až do pondelka 31. marca si môžete pozrieť celý záznam zo slávnostného programu To najlepšie, čo v meste Michalovce máme.